Čaute, zdraví vás LPS-Kika a toto video bude prvý diel úlohy od vás, takže poďme na to. A ja som si tie úlohy napísala na papieri, keďže sa mi nechce proste tam dávať do toho videa text, takže budem ukazovať, že o akú úlohu ide. Prvá úloha: vyhod LPS von oknom a povedz ja viem lietať. Dobre, takže poďme na to. Jej, super, ďalší môj pokusný LPS. Takže poďme na to. Ja viem lietať! No, žije. Potom ste mi písali do komentárov, že daj na LPS kečup a zubnú pastu a povedz, že je to nový trend. Zoberiem túto korytnačku. Takže sem dáme LPS. A teraz môže ísť kečup. Teraz môže ísť zubná pasta. Ľudia, toto je nový trend. No, nedopadol trikrát najlepšie. Ďalšiu úlohu ste mi písali zakryť z okna som gay. Takže môžeme. Som gay! Potom mi niekto písal daj pusu svojmu obľúbenému LPS. Ďalšie bolo nalej na LPS mlieko. Takže zoberieme Luckyho. Takže tu je mlieko. Môže ísť mlieko. Jej, kúpel v mlieku. Chudák Lucky. Je tu viac tých úloh, ale proste dám to na viac dielov, takže ďalšie je zahraj na gitare. Ľudia, ale ja na gitare fakt vôbec neviem hrať. Máme doma gitaru, ale nemenovaný člen rodiny na nej vie hrať, takže tak nejako, takže preto máme doma gitaru, ale ja na nej proste neviem hrať. Takže prosím vás, do komentárov mi nepíšte, že proste na nej neviem hrať, lebo ja sa to uvedomujem. Dobre, takže tu je gitara a niečo. Ďalšia úloha od vás to bolo urob 2 grimasy. Takže prvá grimasa. Ďalšia grimasa. Potom tu je, že daj LPS do kaktusu a urob, že ho to bolí. To bolí! Ďalšie bolo povedz niekomu, že ho máš rád. Dusty, mám ťa rada. Ďalšia úloha: nakresli čo najrýchlejšie psa na papier. Takže tu je papier, tu je fixos, idem kresliť psa. Najrýchlejšie. To je čo? Ďalšia úloha: povedz, že si sa narodila v roku 2015. Narodila som sa v roku 2015, takže mám len 2 roky. Takže toto by bolo z tohto videjka všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a len také menšie upozornenie, ešte budem natáčať Dares úlohy od vás aj na viac dielov. Čuste!